Vítajte. Tento okamih patrí len vám. Nájdite si pre seba pohodlné miesto, kde vás nikto nebude rušiť, a dovolte si odložiť všetky starosti. Zatvorte oči. Vnímajte, ako sa vaše telo uvoľňuje. S každým nádychom prijímate pokoj a s každým výdychom nechávate odísť napätie. Aby ste sa dostali hlbšie do seba, začínam počítať od 10 do 1. S každým číslom sa ponárate do hlbšieho a pokojnejšieho stavu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Predstavte si, že stojíte pred obrovskou ťažkou stenou. Táto stena predstavuje vašu prokrastináciu. Je tvorená pochybnosťami, strachom zo zlyhania a pocitmi, že nemám dosť energie. Pomaly k nej pristúpte a dotknite sa jej. Cítite, aká je chladná a nehybná. Teraz si predstavte, že vo vnútri vášho srdca začína žiariť silné oranžové svetlo. Je to svetlo vašej vôle a energie. S každým úderom srdca sa toto svetlo stáva silnejším a jasnejším. Položte dlane na stenu a precíťte, ako sa z vašich rúk do nej vlieva vaša energia. Sledujte, ako sa stena začína topiť a rozpadať, ako sneh na slnku. Stáva sa z nej tekutá energia, ktorá sa stráca v zemi. Zrazu je pred vami voľná cesta. Ste slobodní. Teraz vykročte vpred. Cesta pred vami je jasná a osvetlená. Na konci cesty vidíte svoj cieľ. Už nie je vzdialený. Je na dosah. Cítite, ako sa vaša vôľa prebúdza. S každým krokom sa vaša energia zvyšuje. Začínate pociťovať radosť z konania. Radosť z toho, že sa posúvate vpred. Nemusíte sa nútiť. Konáte s ľahkosťou. Opakujte si tieto slová. Moja vôľa je silná a nezlomná. Konám s radosťou a ľahkosťou. Každý deň urobím malý, dôležitý krok. Vo vnútri cítim energiu a motiváciu. Ešte chvíľu sa pozerajte na svoj cieľ a na cestu, ktorá k nemu vedie. Precíťte, aký to je pocit. Byť oslobodený od prokrastinácie. Táto energia je teraz vo vás a zostane tam. Začínam počítať od 1 do 5. S každým číslom
sa budete vrácať do plne bdelého stavu s novou silou a odhodlaním. 1. Vraciate sa. 2. Cítite energiu. 3. Ste plne bdelí. 4. Ste plní odhodlania. 5. Otvorte oči a vstaňte s pocitom, že ste pripravení začať svoju cestu. Vítajte späť. Ďakujem, že ste si dovolili vstúpiť do tohto priestoru. Pamätajte, že vaša vôľa je mocnejšia ako akákoľvek prekážka.